Čaute, ja som Gábor a všetci ste sa ma pýtali, ako umývať strechy. Nie som ani Gábor a neviem umývať strechy, ale čo vám poviem je, ako môžete podporiť Združenie Mariánskej mládeže a jeho formáciu mladých ľudí a detí. Ide o Eurko lásky. Váš dobrovoľný príspevok mesačne, ideálne mesačne, nie jednorazovo, ideálne evričko, aj viac evričok, ktoré nám potom pomôžu robiť rôzne akcie, stredká, tábory, ako napríklad tento tábor tu, čo máme deti, aha, tešia sa. Ďaká evričku lásky každý mesiac môžeme organizovať aj takéto krásne tábory. No a okrem týchto táborov organizujeme aj rôzne iné akcie alebo formačné stretnutia, duchovné obnovy a tak ďalej, ale aj pravidelné stredka, ako napríklad tuto. Vidíme stredko, kde samozrejme sa formujeme aj duchovne, aj ľudsky, aj sa hráme, samozrejme to patrí k tomu. No a okrem toho sa teda aj významnejšie venujeme tej duchovnej stránke nášho života, aj na duchovných obnovách. Vďaka evričku lásky mesačne, aj viac evričok, ideálne mesačne. Ďakujeme.